Keď dnes človek vstúpi do kúpeľov v Korytnici, má pocit, ako by sa tu zastavil čas. Medzi vysokými stromami tu stoja opustené liečebné domy. Môžeme vidieť rozbité okná, aj schátrané fasády. Napriek tomu má toto miesto stále zvláštne čaro. Korytnica nie je len ďalším opusteným areálom. Je to miesto s mimoriadne bohatou históriou, ktoré patrilo medzi najvýznamnejšie kúpele bývalého Uhorska a neskôr Československa. Dnes sa vydáme po stopách ich vzostupu aj pádu. Korytnica leží v nádhernej horskej kotline pod masívom Prašivej. Miestni ju kedysi nazývali Medokýžska dolina podľa minerálnych prameňov, ktoré tu vyvierali. Korytnická dolina patrila ku komorskému pánstvu Likava a dlhé storočia bola len odľahlým miestom ukrytým hlboko v lesoch. Prvé zmienky o prameňoch pochádzajú až zo 16. storočia, kedy sa spomína, že sa tunajšia voda nosila grófovi Štefanovi Ileš Hásimu na Likavský hrad. Veľký zlom pre oblasť Korytnice nastal až v polovici 19. storočia. V roku 1852 tu boli vykonané odborné rozbory minerálnych vôd, ktoré ukázali, že ich liečivé účinky sú mimoriadne cenné. Najväčšiu zásluhu na rozvoji kúpeľov mal vtedy cisársko-kráľovský finančný radca Václav Koch. Práve jeho meno je dodnes spojené s obdobím najväčšieho rozmachu kúpeľov v Korytnici. Rozdiel medzi Korytnicou v roku 1851 a o 8 rokov neskôr bol obrovský. Kým v roku 1851 tu stáli iba 4 jednoduché budovy, v roku 1859 už areál tvorili desiatky objektov. Vznikli tu nové kúpeľné domy, hostinec, skleník, fontány, stajne, vozové šopy a dokonca aj budova na plnenie fľaš s minerálnou vodou. Málo kto dnes vie, že už v roku 1859 sa v Korytnici plnili sklenené fľaše minerálnej vody, ktoré sa následne vyvážali po celej rakúskej monarchii. Voda z Korytnice sa dodávala stovky kilometrov ďaleko a stala sa známou ďaleko za hranicami. V tomto období vznikli budovy s romantickými názvami, ako napríklad Pompeje, Concordia, Senectus, Portici, Castor, Pollux, Omnibus, Švajčiarska chata či Duna. V areáli sa nachádzala čitáreň, kolkáreň, hudobný pavilón, tanečné zábavy, rybačka aj poľovačky. Korytnica sa menila na moderné kúpeľné stredisko svojej doby. Pri vstupe do doliny stála ozdobná brána. Prichádzajúcich vítal nápis Chorým spásu a odchádzajúcich vyprevádzal odkaz Zdravím útechu. Už tieto slova ukazujú, aké veľké nádeje sa s Korytnicou spájali. Dôležitou udalosťou bolo aj vysvetenie drevenej kaplnky svätého Ondreja v roku 1859. Pri tejto príležitosti vystúpil profesor Juraj Slota, ktorý vo svojom prejave vyzdvihol význam kúpeľov pre slovenský národ a poďakoval Václavi Kochovi za jeho zásluhy. Korytnica naďalej rástla a získavala čoraz lepšie meno. Na prelome 19. a 20. storočia patrila medzi najvýznamnejšie kúpele celého Rakúsko-Uhorska. Minerálna voda získala významné ocenenie na svetovej výstave vo Viedni v roku 1873
a ďalšie prestížne ocenenie na svetovej výstave v americkom meste St. Louis v roku 1904. Najznámejším prameňom je prameň Jozef, ktorého voda je číra, bez zápachu a má výraznú kyselkavú chuť. Medzi najvýznamnejšie pramene patrí aj prameň Žofia s vyšším obsahom prírodného oxidu uhličitého. Korytnícka minerálna voda je bohatá na vápnik a horčík, no zároveň obsahuje len malé množstvo sodíka. Práve vďaka svojmu jedinečnému zloženiu si získala obľubu ďaleko za hranicami Slovenska a pomáhala pri liečbe ochorení tráviaceho systému, látkovej výmeny aj močových ciest. V roku 1908 prišla ďalšia významná udalosť. Do Korytnice začala premávať úzkorozchodná železnica z Ružomberka, známa ako Korytnička. Táto železnica fungovala až do roku 1974 a stala sa neoddeliteľnou súčasťou života kúpeľov. Ani Korytnicu však neobyšli katastrofy. V roku 1911 a následne aj v roku 1921 ju postihli rozsiahle požiare, ktoré zničili veľkú časť drevených budov. Mnohí si mysleli, že kúpele sa z tejto rany už nespamätajú. Opak bol pravdou. Po obnove a prestavbe dokázala Korytnica v roku 1927 ubytovať približne 250 hostí. Kúpele opäť ožili a pokračovali vo svojej činnosti. Počas druhej svetovej vojny v kúpeľoch fungovala povstalecká nemocnica. Neskôr sa kúpele stali súčasťou systému štátnej zdravotnej starostlivosti. V roku 1957 ich prevzala štátna zdravotná správa a výrazne rozšírila plnenie minerálnej vody. Socialistické obdobie prinieslo ďalší rozvoj. V Korytnici vznikali nové budovy, rozširovali sa liečebné kapacity a plnička minerálnej vody pracovala naplno. Minerálka Korytnica sa stala známou po celom Československu. Práve z tohto obdobia pochádzajú aj plány, ktoré dnes znejú takmer neuveriteľne. Zachovala sa totiž vizualizácia obrovského moderného kúpeľného komplexu. Ak by bol tento projekt zrealizovaný, Korytnica by sa zmenila na rozsiahle sanatórium s kapacitou stoviek pacientov a patrila by medzi najväčšie kúpeľné zariadenia v krajine. Tento ambiciózny projekt sa však nikdy neuskutočnil. A potom prichádza na rad najťažšia kapitola kúpeľov. Kúpele prežili 2 svetové vojny, prežili ničivé požiare, prežili hospodárske krízy aj socializmus. Neprežili však obdobie po privatizácii. Po roku 1989 sa začali prvé ekonomické problémy. V roku 2002 skončili kúpele v konkurze. Odvtedy väčšina budov postupne chátra, drevené trámy hnijú, strechy sa prepadajú a kedysi slávne kúpele sa menia na ruiny. Aj keď kúpele už dávno neplnia svoju pôvodnú funkciu, Korytnica stále priťahuje ľudí. Počas našej návštevy stretávame turistov, cyklistov aj rodiny s deťmi. Niektorí sem prišli objavovať históriu chátrajúcich kúpeľov, iní si sem našli cestu počas výletu cez Donovaly. Mnohí sa zastavia práve pri prameňoch. Naberajú si minerálnu vodu do fliaš, oddychujú na lavičkách a vychutnávajú si pokoj okolitej prírody. Tak ako pred desiatkami rokov, aj dnes sem ľudia prichádzajú kvôli vode, ktorá Korytnicu preslávila. A práve preto Korytnica stále žije. Nie už ako kúpeľné stredisko, ale ako miesto stretnutí, oddychu a spomienok.
Po procedúrach a prechádzkach sa život kúpeľných hostí nekončil. Práve naopak, večery patrili hudbe, stretnutiam, tanečným zábavám a kultúrnym podujatiam. V týchto priestoroch sa organizovali koncerty, spoločenské večery, plesy, premietania filmov a neskôr aj diskotéky. Miesto, ktoré dnes pôsobí opustenie, bolo kedysi plné smiechu, rozhovorov a hudby. Keď sa dnes pozrieme dovnútra, nájdeme len prázdne miestnosti, rozbité okná a stopy po rokoch chátrania. Na stenách sa objavili grafity, stropy sa prepadávajú a podlahy pomaly miznú pod vrstvami odpadu. Napriek tomu si však človek dokáže predstaviť, ako tu kedysi znela hudba a ako sa priestormi niesol ruch stoviek návštevníkov. Pri prechádzke nachádzame ďalší zo smutných pohľadov Korytnice. Z tejto budovy ostali už len obhorené trámy, časť múrov a niekoľko stien, ktoré ešte odolávajú času. Všetko nasvedčuje tomu, že objekt v minulosti zničil požiar. Po zatvorení kúpeľov zostali objekty bez využitia, roky bez údržby, poveternostné podmienky, vandalizmus a v niektorých prípadoch aj požiare postupne zmenili podobu celého areálu. Pred nami stojí ďalšia zaujímavá budova. Na jej stene sa nachádza pamätná tabuľa pripomínajúca návštevu jednej z najvýznamnejších osobností slovenských dejín, Ľudovita Štúra. Práve tu, v Korytnici, sa Štúr zdržiaval v septembri roku 1851. V tom čase už patril medzi najvýznamnejšie osobnosti slovenského národného života. Bol kodifikátorom spisovnej slovenčiny, politikom, publicistom a vodcom slovenského národného hnutia. Ďalšou významnou osobnosťou, ktorá navštívila kúpele v Korytnici, bol hudobný skladateľ Eugen Suchoň. Počas svojho pobytu sa tu dostal k novele Mila Urbana Za Vyšným mlynom. Príbeh ho natoľko zaujal, že práve tu vznikla základná myšlienka jeho najslávnejšieho diela opery Krútňava. Tá mala premiéru v roku 1949 a dodnes patrí medzi vrcholy slovenskej hudobnej tvorby. Aj vďaka Eugenovi Suchoňovi sa Korytnica zapísala nielen do dejín kúpeľníctva, ale aj do dejín slovenskej kultúry. Po návšteve zadnej časti areálu sa vraciame späť ku kúpeľným domom. Cesta vedie pod korunami vysokých stromov, ktoré už celé 10 ročia sledujú príbehy tohto miesta. Práve tunajšia príroda bola jedným z dôvodov, prečo si návštevníci Korytnicu tak obľúbili. Čistý horský vzduch, pokoj lesov a šum okolitého potoka vytvárali ideálne prostredie na oddych a liečbu. Medzi stromami sa dodnes zachovali aj nenápadné pozostatky kúpeľného života. Pred nami stojí budova Slovénia. Na historických fotografiách ju vidíme v podobe, ktorá sa od dnešnej výrazne líši. Budova totiž v priebehu rokov prešla prestavbou.
Pôvodný otvorený balkón na hlavnom priečelí bol neskôr uzatvorený a zmenil sa aj vstup do objektu. Pôvodný otvorený vstup bol zamurovaný a nahradený dverami a upravený do dnešnej podoby. Napriek týmto úpravám si budova dodnes zachovala svoj charakteristický funkcionalistický vzhľad a patrí medzi najzaujímavejšie objekty celého kúpeľného areálu. Po prehliadke budov prichádza chvíľa pokoja. Okolité lesy, čistý horský vzduch a ticho prírody pripomínajú, prečo si návštevníci Korytnicu obľúbili už pred stáročiami. Medzi historickými kúpeľnými domami sa nachádza aj novší objekt, postavený pravdepodobne počas obdobia najväčšieho rozmachu kúpeľov v druhej polovici 20. storočia. Veľké presklené okná a rozsiahle vnútorné priestory naznačujú, že mohol slúžiť ako spoločenské centrum, jedáleň alebo miesto, kde sa stretávali kúpeľní hostia po procedúrach. Dnes sú okná tejto budovy rozbité a schodisko sa rozpadá. Príroda si pomaly berie späť to, čo človek kedysi vytvoril. Kúpele Korytnica neboli len miestom liečby a oddychu. Počas Slovenského národného povstania sa celý región Nízkych Tatier stal dejiskom bojov a pohybu partizánskych jednotiek. Aj tento pamätník pripomína ľudí, ktorí za slobodu zaplatili najvyššiu cenu. A tu sa začal celý príbeh Korytnice. Hlboko pod zemou sa po stáročia formovala minerálna voda, ktorá preslávila toto miesto ďaleko za hranicami. Voda bohatá na železo, vápnik, horčík a ďalšie minerály pomáhala pri liečbe tráviacich ťažkostí, chudokrvnosti, ochorení látkovej výmeny aj problémov s pohybovým aparátom. Pred nami stojí Hygea, jeden z najstarších a najvýznamnejších liečebných domov v Korytnici. Svoje meno dostal podľa gréckej bohyne zdravia Hygei, céry boha lekárstva Asklepia. Hygea patrila medzi najvýznamnejšie liečebné domy Korytnice. Kedysi tu bývali pacienti, fungovali tu spoločenské priestory a jedáleň. Dnes návštevníka vítajú rozbité okná, prepadnuté stropy, zrútené časti muriva a stopy po rokoch chátrania. Pri pohľade na poškodené schodiská, opadané omietky a prázdne miestnosti je ťažké uveriť, že ešte pred niekoľkými desaťročiami išlo o živé kúpeľné zariadenie. Kedysi to bolo miesto stretnutí kúpeľných hostí a dnes slúži iba ako pripomienka minulosti. Okolo nej sa nachádzajú ďalšie menšie objekty, ktorých pôvodné využitie je už často neznáme.
Pri pohľade na Hygeu si človek uvedomí, aký rozsiahly bol kedysi celý kúpeľný areál. Korytnica nebola len niekoľko budov pri prameňoch. Bola to živá kúpeľná obec s hotelmi, liečebnými domami, promenádami, reštauráciami a kultúrnym životom. Dnes sa po týchto miestach prechádzajú už len návštevníci, hľadajúci spomienky na zašlú slávu. Pred budovou dnes stojí nápis I love Korytnica. Je to zvláštny symbol. Za ním sa nachádza chátrajúca budova, no zároveň nám pripomína, že na Korytnicu sa nezabudlo. Stále sem prichádzajú návštevníci, fotografi, turisti a ľudia, ktorým osud tohto miesta nie je ľahostajný. Keď kúpeľná liečba postupne zanikala, nádej na prežitie Korytnice zostávala ešte v minerálnej vode. V novšej plničke sa stáčala legendárna Korytnica, ktorú poznali ľudia po celom Slovensku. Ani to však nestačilo. Dnes sú výrobné priestory prázdne a logo na stene patrí k posledným svedkom čias, keď sa odtiaľto denne expedovali tisíce fliaš minerálnej vody. Napriek súčasnému stavu však príbeh Korytnice ešte nemusí byť na konci. Po rokoch chátrania sa objavila nádej na zmenu. Novému majiteľovi sa podarilo zjednotiť väčšinu pozemkov bývalého kúpeľného areálu a začal pracovať na obnovení čerpania a plnenia minerálnej vody Korytnica. Štátna kúpeľná komisia už povolila využívanie minerálnych zdrojov Antonín a Klement a podľa plánov by sa legendárna minerálka mohla opäť vrátiť na pulty obchodov. Majitelia navyše hovoria o ambicióznejšom cieli – obnove samotných kúpeľov. Pred nimi však stojí náročná úloha. Mnohé budovy sú v kritickom stave a najskôr je potrebné zabezpečiť areál a zabrániť ďalšiemu chátraniu. Či sa Korytnica jedného dňa opäť stane miestom oddychu, liečby a stretnutí ľudí, ukáže až čas. Isté však je, že po dlhých rokoch sa objavila nádej, aká tu už dávno nebola.